Matthew Banks. No dobre, chat, musíme sa nejakým spôsobom dopraviť do toho podniku. Ja som zabudol, že kde ten podnik je, tak hádam sa tam dostanem nejako po pamäti, ale myslím si, že by to nemal byť až taký problém. Inak nie je niekde parkovisko, ja to parknem asi, tak to nech nikomu nezavazám. Čiže vlastne koľko nafarmujem, tak kokos, čo si dáva, skoro ma zarazila, ty Alberto Marco. No nič, najlepší kuchár v meste práve došiel do roboty. Asi pôjdem do šatny, ak sa prelečete. Jasne, stačí mi nožík zástera a ideme na to. Keby som vypalil podnik. Ale ty budeš variť požičať GPT na recepty a postup. To je actually dobrý nápad. Á, jes, už mi to niečo plíka. Ve skřínce máte oblečení pro kuchaře. A importovať outfit. A dám zmeniť outfit. Kokos. Ale mám si uložiť ten predtým. To nemám defaultne uložené. Kokos, riadna kuchynka. Už tu máme nejaký stejčik fajnový pripravený. Tu nejaký baránik robí. To neviem, komu to zajeb. Tak keď ste si pozerali tie recepty. Videli ste ich alebo ne? Nevidel. Kde je kuchňa? Recept na sele. No, porčedulo. OK, vidím to tu, porčedu. Tele, no. Brambory, koření, polievková zelenka. Jedno porčedu, dobre. Venoma je polievka. Polievočka. Minestrone ale sarda, výborné, dobre. A čo ešte? Dezert voľaký? Panetone. Ja hovorím, že tu mať plno, keď ja budem tuto za týmto pultom. Ja sa to dobre, a suroviny, kde sú žene? No tu je chladnička. A všetky chladničke sú surovinky, ukážte. Aha. Tieš, tieto polovičky sú nejaké veci koreniny a tieto. Dobre, koreninky, pičo. Si môžeme lúknuť za jeden? To je z druhej strany, to niečo. Á, jasne, chápem. Ja som mal si také oči zvláštne, no. Dobre, takže všetko tuto je pripravené. Šéf kuchár bežte pice. Dobre, a vy vždycky akože dojdete 4x celko a ja 4x celko a idem bim bim, alebo jak to funguje? Ja vám donesem vysielačku, keď máte. Že ja budem variť a budem cez ucho počúvať, ak mi vyprávate, čo je objednané, hej? Čo, ty kokos. To nie je jak v tej hodogárni, čo som robil tam, že sme všetci kričali po sebe. Porče duro. Najprv polievočku? Dobre, tak najprv polievočka ide. Takže polievočka je... testoviny, voda, koření, polievková zelenina. Testoviny... Ne, 31. Jak vyberiem počet? A brambory ešte. Bramborky. Tak, to je úplná parádinka. Kladá na stôl a pripravuje levečku. Jak to bolo? Mechanik? Tak, a dáme, že minestrone. Počkaj, niečo mi chýba. Čo som zabudol? Voda. A ešte vodu potrebuje napustiť. Vidíte? Na to som úplne zabudol. Do hrnca nemôžeme dať tak vodu asi. A už som na to prišiel. Tak, minestrone a la sarda. No. No, parádinka. Tak, koľko vám to pôjde. Tak. A to musím aj, že uvariť tu? Ne. I? Už nestrojné. Tak, nech sa páči. Tak, no, ráda. Skontrolujte, čo hovoríte. Vypadá to slubne. Vypadá to slubne, ničko? Ideme to odleť, to asi pripravíte na to porčedu veci. Porčedíro. Výborné, to bude pohodinka. Dobre, čiže selátko, bramborky, koření, polievková zelenina. Chat, musíte mi pomáhať. Chat, to všetko máme. Pomeno mi pripravuje porčedu. Ja mám sklerózu. Da pa pa pa, da pa pa pa. Zlatečko, fajnové. Fajnovúčko, pozrite, aké krásne zlatisté. Ale nádychni sa poradne. Jak dobre voní. Nepreháňame. Vyskúšame, či voňalo jedlo. Čo hovoríte? Veľmi dobre, veľmi dobre. Parádinka, dobre, čo sme mali ďalej? Tu panakotu, či čo to bolo? Ten desert, hej, panakota. Desert panetone. Fú, počúvajte. Toto moja stará mama raz robila a celkom je to vyš... listové testičko. To nebude problém pre mňa. Toto som sa naučil zo starú materiu, to je dobre. Dobre, ja si musím zapisovať, čo som pripravil. Tebe by sa viac hodil čašník s tým, jak keď sa budem všetko, kámo, ja tam nabehnem. Dobrý, zdravičko, šéfku, jak sa dneska máme? Ja sa mám, skvěle. Na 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 na, na na. Tuto pesičku mám strašne rád. Nech sa ľúbi. Páne Tone, jak od babiny. Ja viem, čo spravím. Potká ako klasický tridsiatník. Počkaj, lepšie to musím spraviť. Tak. Teraz hodím na Instač. Nová robota. Location. Jak sa volá ten podnik? 3 Barks, či jak? Mám to tam. Ja mám 12 sledujúcich. Tak to je úlet. Šéfová ma videla, jak sa fotím. No čo, jak mám to? V poradečku, ale nemám recepty. Nikto tu není za to. Á, nikto tu není. No tak hodil som si inak fotku. Ako no. Nemáte veľa roboty, tak nemusíte tu v kuse stať. Gumival som riady, nech tu nemám za všetko. To ja, rondojne. Nehajte to šapicu a môžete ísť do si len čapicu tu?
No, keď voda dojde, tak Friško, poďte do sebe. Nebudem tu behať hore dole. Pane kuchář, poprosím vás jedno paníny. Ní, ní, výborné, môže to byť špeť. Lámko a jednou minestrné lasátko. Krista, čo si jebe, no tak teraz som úplne v háj. Šefinko, páninky a selatečko? Páninky, selatečko a polevka, na čo predtým. Páninky, čiže dvakrát páninky, selatečko, polevočka. Dobre, šéfkovci, ide na to. A tie páninky dve, jo, teda? Áno, áno, áno. Takové my tak stačne upnúť. Hez najben, tu všetky, dobijem, to je môj podnik, to je môj podnik, kam. Dobre, čo to chceli panáci, dvakrát paníny, paníny, mleté masko, koženičko. Takže to bude easynečko, takže paninko, dvakrát paninko. Jo, super, ďakujem moc krát. Dvakrát paninko. Mám jedno paníny, jo. Panenko vybavené, ďalej bolo čo, selatečko. Tady je jedno paníny a... Piatele, panetone, ale nemáme už prasa, prasa došlo, čet. Ďakujem. Ja mám dneska také svižné ruky. Krče, no. Sorry, ja ťa tu pohľadkám. Už som sa najedol, už to vyzerá v pohode. To je hnusný čurák, proste to ste zabali. Zabaliť? Toto vám dal... Tu sú zabalené. Čo? Že toto vám dával jeden pán, to výborné jedlo. Že... Dvakrát spogatelu. Že ďakujem krásne. Pochváľte pána, dvakrát, že nechodí jesť stále sem. Už som ho pochváľal. Tu sú špagety. Dvakrát šmogiatele. Šmogiatele, dobre, hneď to bude. Čo to bolo za objednávku? Zase potkám, je tu ratatuj. Spogatela. Špogatela? Chcem vedieť naspamäť. Myslíš, že dostanem do levelu, že to viem všetko naspamäť? Ježiš, dal by som si takýto desert, strašne by... Ja nemôžem erpiť kuchára, čiže ja som potom hladný a strašne by som žral. Áno, počúvam. Takže, pripravte sa, jo, dvie super. Počkajte. Áno, dvakrát polevky pomodoro. Dvakrát pomodoro. Áno, a teď sa musím zostávať ostatní, pretože to bol 8. Poč! Áno, tady. Čak sa opäť, prvým sedačku. Je nakrcené. Jo, takhle, jo. Kurčionec a seba, spogiatele. Rajčatá voda kožení. Dobre. To je tá reštaurácia, kde si bol včera nájsť? Áno. Kde mi priťahli stôl, hej. Kuchaři. Nemusíš si dávať tak naponáhlo. Nemusíš si dávať tým ďalším jedlom tak naponáhlo. Dobre, dobre, oni dopapajú polievočku dobre. A potom im donesieme to ďalšie. Co, jak zvládáte prvý deň? No akože je to celkom hrot, by som povedal, ale baví ma to a som rád, že ľuďom chutí, no zatiaľ sa nestala žiadna blbosť, to iba možno paninky trošku prihoreli, ale to nikto nemá. Pýtať niečo také, lebo vtedy mi prišlo, že viacej vecí riešil okolo mafie a takéto legálne joby boli nudné, lebo som sa písal menu. Viete, čo strašne chýba na Slovensku a v Čechách? Legal RP alebo City RP. A to mi napríklad hovoril aj Evžen, že v zahraničí funguje aj to, že ako keby není celý roleplay len o tom, že kto je gangster a kto gangster není, ale že tam to funguje skôr aj tak, že ten City RP, že predstav si, že máte firmu, ktorá stavia, ktorá opravuje strechy. RPite to, že opravujete strechy, lenže na to potrebujete ľudí, ktorí potrebujú opraviť strechu. A takéto veci, viete, že pek, ktorý navrhuje oblečenie, že dizajn oblečenia, vieš, že dojdeš k nemu a on ti povie, čo sa ti hodí, nehodí a tak ďalej, vymyslí ti auto. To je super, že? A to tu strašne chýba. Tak, nech sa ľúbi, krásne naranžované. Robí všetko dokonale. A trošku ne. No ale však snažím sa dávať striečko do toho, ale tie paniny, 400 paninov je spravo, tak to ma rozhodilo. Ja tu chcem robiť kulinárske zázraky a ne paniny tu zohrievať mikrovlnke. More, ježiš, strašne si snažím. Jedlo bolo super. Aha, okej, tak to je jeba. Len šéfová mala, že vraj studené jedlo a veľa koriandru. Studené jedlo, ako mám studené jedlo, keď som to ešte zakryl, aby to nebolo, aby to nevychladlo, chápeš? Ja sa fakt snažil. Ja neviem, v pohode, ja vidím, že sa snažíš, ale ja to nechápem. Asi za tú chvíľku, čo tam došlo, tak bolo studené, alebo lepšie povedané, pomaly ho jedla, podľa mňa. A kto to tam nesol? Vraj, v dezertoch si najlepší. No, však ja viem, lebo so starou mamou som toľko piekol dezertov, že ujebalo jednu dobu. Vidieť skoro 600 ľudí, čo pozerá, to je brutál. Chcel si peňažky pošetriť a potom všetko dá na červenú, že? Ja sa toho tak bojím, že budem mať napríklad 50 000 ušetrených. A teraz, dobre, čiže máme 50 litrov. All in or go home. Počúvam. Dvakrát poprosím počeru. Aj, takto na 10 minút pred zatvorením kuchyne si niekto obeda, to nazve jedlo. No ja teraz musím zistiť, asi idem za šefou, neviem, či tu je. No, čo potrebuješ? No, zistiť, že jak ma vyplatia. Ak to funguje, no, či tak. Proste za to, čo som uvaril, alebo či sa to nejako delí, to neviem. Monika, maj sa, čau. Aplikácie, tak to bude pro nás jednodušší, potom to vypočítat a tím dřív to bude akorát. Tady bych zmínil, že my vám to budeme posát na účet, takže vlastně okay. Nemusíte ani tady vám to dobre, tak ja to spíšem do apky, pre spaním, keď pôjdem chrápať a budete tak, to tam mať. Jo, presne tak, to bude stačiť. Dobre, no. Paradička, tak ja zatvorám kuchyňu na dnes.
No dobre, a teraz mi povedzte, jak sa prezlečem. Osobní skrínka. Zmieniť outfit. Že ja tu mám iba tento jeden. Takže som v hajzli a musím si vytvoriť outfit nový. Oh no, to ja sa budem musieť niekde, sa budem musieť nakúpiť. Ti to auto. Iba mne tá krysa zožrala oblečenie. Ne. Co ne. Ďalej, viete čo? Je. Tak, jak ste sa dneska cítil pri práci a jak ste vás spokojní? No, na to, že to bol prvý deň, podľa mňa celkom pôjde. Ľudia si viac pochvalovali ako disovali, takže som rád, no. Všetkým za dnešok beží, majte sa. Dobrou. Prezlúčka nechceš? Krysa mi zežrala oblečenie, takže si musím ísť kúpiť nové. No dobre. Kde tu kúpim oblečenie, prosím? Kde ty kúpim oblečenie, že to je NPCčko? Dobre, otevřiť obchod s oblečením. Čo sú za Yeti outfity? To je také deravé. Tak, no dobré, a teraz mal dať, že uložiť aktuálny outfit a to nazvem, že casual. Ešte dáme jeden outfit. Rozumiem, tá košela, taký chill outfit? Čak tak sa ja obliekam, že biele tričko a košela. Neviem ale čo to auto. Bo tu asi nemôžem zaparkovať. Chcel by to času zase otvoriť Fight Club, čo ty na to? Zas nechcem sa úplne vrátiť k takýmto veciam. Na streche budem spať. Zase v aute? Aha, tu je room, let's go. Emote. Nice, wow, to je krásny interiér. Čo tu máme? Je úložný prostor tu máme dokonca vnútri. OK. To je super, to je mega dobré. Sledujte tento kanál, aby ste vedeli, keď to zapnem.